A začiatkom tohto roka si bude môcť úplne každý rodený Slovák zvýšiť svojich 250 eur na garantovaných 3000 eur týždenne. Povedali ste to v jednej z krajanských televízií a my by sme sa vás dnes radi opýtali na projekt, o ktorom ste hovorili. Vy, rodený Slovák Peter Krištofovič, zakladateľ spoločnosti Arbikvant a jeden z najúspešnejších podnikateľov na Slovensku, ste sa spojili so šéfom Slovenského ministerstva financií, aby ste vytvorili finančný projekt, ktorý pomôže všetkým Slovákom mať stály, stabilný príjem. Všetci vieme, že životné náklady každoročne rastú a čoraz viac Slovákov potrebuje dodatočný príjem a vy ste tento projekt zamerali na oživenie ekonomiky krajiny a pomoc bežným Slovákom. Mohli by ste nám o tomto univerzálnom projekte povedať viac? Za posledných pár rokov sa naša krajina dostala na jedno z popredných miest v nezamestnanosti na svete, ale spolu s Ministerstvom financií Slovenskej republiky sme našli riešenie. Vytvorili sme platformu, kde vaše peniaze budú pracovať za vás. Garantujeme, že už začiatkom tohto roka si všetci Slováci budú môcť zvýšiť svojich 250 eur na 3000 eur za týždeň a získať takýto pasívny príjem natrvalo. Využite preto túto príležitosť hneď teraz. Konzultácia je bezplatná, keď na stránke uvediete svoje kontakty. Je to mesiac, čo sme spustili túto platformu po celom Slovensku a už niekoľko tisíc Slovákov dokázalo navýšiť svoje finančné prostriedky a úplne zabudnúť na prácu. Nečakali sme taký nápor a v prvých týždňoch bolo na platforme viac ako 30 000 Slovákov, ktorí aktívne využívali a investovali do rôznych projektov v našej krajine a zarobili obrovské sumy peňazí. Najzaujímavejšie je, že väčšinu našich používateľov tvorili ľudia vo veku nad 40 rokov. Ako ukazujú naše štatistiky, mladí ľudia jednoducho nemajú záujem o jednoduchý a pasívny príjem vo výške 2000 až 3000 eur týždenne. Táto udalosť sa nepochybne zapíše do slovenskej histórie. Platforma je navrhnutá tak, aby všetko urobila za vás, je plne automatizovaná. Akýkoľvek váš príjem si môžete okamžite vybrať na svoju kartu. Niektorí naši používatelia pochybovali o legálnosti takýchto investícií, ale nemohli sa rozhodnúť, kým sa nedozvedeli, že tento projekt je plne chránený slovenskými úradmi a poskytuje vám plnú záruku bezpečnosti vašich finančných prostriedkov, ak ste občanom Slovenskej republiky. Samotný projekt bol donedávna dosť utajený, pretože išlo o testovací projekt. Teraz sa o ňom hovorí dokonca aj v Amerike. Väčšina Američanov už žiada, aby sa táto platforma objavila aj v ich krajine, ale momentálne sme úplne otvorení pre slovenských občanov. Tak neváhajte a vyskúšajte reálny spôsob, ako si jednoducho a ľahko zarobiť pasívny príjem. Nehovorím teda ľuďom o miliónoch eur, ako to robia rôzni podvodníci. Tento program je zameraný len na stabilizáciu finančnej stability našich občanov. Keď bude stabilná, tento program bude s najväčšou pravdepodobnosťou uzavretý. Takže kým máte možnosť využiť túto platformu, neváhajte. Čoskoro vstúpime na ekonomické trhy iných krajín a cena vstupu sa môže dramaticky zmeniť alebo sa pre našich občanov dokonca uzavrieť. Vráťme sa však k hlavnému problému. Predstavte si, že každý deň dostanete 1000 eur. Už sa nemusíte obávať, že nebudete mať dosť peňazí na prenájom domu. Ísť niekoľkokrát do roka na dovolenku, kúpiť si dom a splatiť všetky dlhy, posielať deti do najlepších škôl a cestovať na najlepšie miesta na svete, to všetko pre vás vďaka tomuto projektu nebude problém. Predstavte si život, v ktorom sa nemusíte ničoho obávať. Najdôležitejšou vecou je čas. Ak začnete včas, budete môcť zarobiť viac peňazí, ale ak budete čakať, skončíte ako 99% ostatných, zatiaľ čo 1% zmení svoj život. A teraz najdôležitejšia informácia. Dávajte pozor. Ak chcete začať pracovať s programom, musíte ísť na webovú stránku a zadať potrebné údaje, aby ste získali bezplatnú konzultáciu. A nezabudnite odpovedať na výzvu, inak vaše miesto v programe pripadne inej osobe,
Takže nepremeškajte svoju šancu, potom vás bude kontaktovať osobný manažér, ktorý vám odpovie na všetky otázky a poskytne prístup do platformy. Od tohto momentu sa váš život zmení. Môžete ho nazvať novým životom. A som si istý, že to nebudete ľutovať.